Mám. Ty vole. No, je to tu, konečne sa môžu chytať aj zubače, tak idem skúsiť na chvíľu vybehnúť aj ja. To znamená, že dneska je 16. Je 6 hodín, takže budem do nejakej 9. 10. do tmy. Chcem ostať do zotmenia, to je ten najlepší čas na zubače. A ak niečo chytím, tak isto toto video uvidíte. Ahojte, takže vítam vás u nového videa. Toto bude už 10. vydanie o love na živú rybku. Ja sa tej ešte musím dostať. A dneska by som chcel chytiť zubáča, keďže 16. júna môžu sa chytať zubáče. Buď pôjdem sem, alebo pôjdem o jedno miesto nižšie. No, takže tu sa mi to páči. Nemám moc veľa času, do zotmenia asi taká hodina. Každopádne na zubača ideálny čas. Jediná nevýhoda dneska, že mám iba dve beličky chytené. Jedna z toho je taká väčšia. Vidíte, iba dve. Takže jednu dám na filetu a jednu na živu. Ja moc na filety nechytávam, ale zase keď nemám inú možnosť, tak lepšie ako nič. Na živú rybku dám túto údicu kvôli tomu, že tu mám mekšiu špičku. Na mekšej špičke budem viacej cítiť tie ďubance poťahovania. Kvôli tomu. Zo spodu, cez noc, nos, cez nos. Nijak som mu nepoškodil, nijak som jej neublížil. A hodím mu takto. Povolím si čo najviac. Voda sa tu točí, takže moc neťahá. Môžem si dovoliť povoliť čo najviac. Pozerám sa na špičku. Idem si ešte naviazať túto udicu na filetu. Na polovicu. Je to síce hnusné. Takže mám dva kúsky. A ešte si ich nadipujem. Bomix. Či to pomáha, neviem. A keď to mám už kúpené, tak vyskúšam. Tak tu napichnem. A môžem mu tam nahodiť. Oni tam motorovo pilomi pilia, akože im to fakt hlavu, ja nechápem. To fakt není možné, do Takže udice mám nahodené. A ak nám niečo chytím, tak myslím, že to bude dosť veľká náhoda. Keďže vedľa sa snažia spíliť asi všetko, čo tam je. Chvíľu sú ticho, tak natáčam. Som zvedavý, či ešte budú píliť. A nechápem, chytajú a pília motorovou pilou. Ja som videl, že tu niečo loví, tak som šiel vyskúšať nahodiť. Je tam. Mám tam veľkú belicu, počkám, neviem, nejakých 20 sekúnd a seknem. Úplne pod nohami ja. Idem skúsiť seknúť. Mám. Čo to je? Šťuka. Šťuka, šťuka. Není veľká, ale pekná. Na začiatok sezóny poteší. Aj vás z boku je chytená. Za bočnú papuľku. Jej, poďte. Nech ťa mám aspoň na video. Yes. Yes. Akorát mám mravce štípu. Som si sadol do mraveniska. Nádherná, jo. Úžasná, jedinú chybu nemá. Od nás späť. Vidíte, chytená iba z boku. Za papuľku, takže môžem mu odopnúť, pustiť, nič sa jej nestane. Na jedno háčik. Začiatok dravcovej sezóny a mám hneď peknú šťuku. Ukáž
máš už nejaké zuby? Isto má zubky. A vidíte, tu musela byť cvaknutá od niečoho. Asi od vtáka. Aj tu. 52, 50, 51, 52. Na začiatok sezóny pecka. Vážim si ju moc. Ešte ja tu mám už iba filety, že? Ale skúsime chytiť zase zubáča na ne. No, takže už idem chytať, dá sa povedať, iba zubáčov. Musí mať aspoň 10 cm, takže dajte na to bacha. Tak toto tam môžem nahodiť a dúfam, že ju vezme nejaký zubáč. Neviem, buď niečo potiahlo, alebo sa voda pustila, ťažko povedať. Dámy a páni, niečo mám. Není možné, na filetu začalo cukať a niečo tam je. No jediné asi zubač. No, idem ho skúsiť ceknúť. Takže dotiahnem si a idem na to. A není tam už. A je, a není. Není, do zadku. Čo je? Ani fileta. Nemám ani filetu, ani zubača. A môžem ísť domov, keďže už mám iba jednu. Niečo mám. Na zotmení ešte niečo. Zubač. Zubač. Je tam. Si myslím, že 50 bude mať. Ako nič. Na filetu. No z tej filety už moc neostalo, ako vidím. Takže... neskutočný zubačík. Idem aj tak pustiť. Takže pán, čo chyta vyššie, mi ešte jednu rybku požičal. Za čo mu ďakujem a skočil na ňu tento zubač. No, nejdem ho jesť, idem ho pustiť, aj keď 50 má isto. Odmerám ho ešte, koľko má. 50, 53. Jede. Chytil sa iba za papuľku, takže je tam naspäť a ja si môžem ešte na chvíľu nahodiť. Dámy a páni, nestihol som si ani nahodiť a je tam ďalší. To není možné, čo sa tu deje. Čo sa tu deje? Ináč tu je dosť veľká fileta na tejto údici. Takže počkam, dám mu tak zo 20 sekúnd. Ups. Mám ho. No, a tento vypadá väčší. Vypadá moc pekne. Fú, to bude zubač ako vínko. Ak ho ešte vytiahnem. Poď sem, tam nechoď. Poď sem. A mám ho. Tu je. Neviem, či vy ešte niečo vidíte. Keďže na GoPročke je dosť tma. Po tme zvlášť. Čo sa deje? Na filetu. A tu je. Pustil. Nevadí. No, neukážeme si ho. Každopádne žije. Som šťastný, že žije. 10 cm to ešte má. Idem to nahodiť. 60-ka ako nič. No, mohli sme ho aspoň vidieť. Aspoň vidíte, že zubače chodia v hejnách. Zastavili sa tu. A hneď som mal behom 5 minút 2 na údici. Ešte zo hodinu ostanem a ak chytím, tak vám natočím.
Ahojte. Som znovu na váhu v inom úseku. A dnes som sľúbil, že ja chytím nejakého jedného dvoch zubáčov. Takých obstojných. Tak vezmem domov. Takže dneska trošku mesiarina, ale nehnevajte sa na mňa. Jasné, že keď chytím 50-ku zubača, tak ho pustím. A chytím takého 55-ku obstojného, aspoň od 55 do 65, tak si vezmem. Tu sa dám. Musím byť dosť potichu. Kvôli tomu, že idem chytať pod nohami. Dneska som ich nachytal celkom jednoducho. Typické zubáčovky. Ani lepšie nemôžu byť. Mám na sebe dlhé tepláky, síce mi je teplofest, potím sa, ale zase lepšie ako byť doštípaný. Nechám ho chvíľu nadýchať okysličenej vody. Vidím, že jazdí pekne. A náhodím mu iba blízko pod nohy. Povolím si. V podstate ono je jedno na zubače, aký máte naviak. Ja mám obyčajne, však vidíte aj udicu, mám dôchodkyňu. Takže ide o to, aby sa dal povoliť čo najviac ten naviak, aby bol čo najjemnejší. A to isté aj udicu, nech máte nejakú jemnejšiu. Ja na tento spôsob lovu používam privlačové udice. Mi najviac vyhovujú kvôli tomu, že zmestím ich všade. Majú citlivú špičku. To je asi najpodstatnejšie na zubača. Tuto udicu tiež na živú rybku. Takže napichávam ju zo spodu, cez nos, nijak jej neublížite. Kebyže ju tam hneď nahodím, tak môže sa stať, že sa mi zachytí za nejaký kameň alebo za niečo. Takže nechám ju vždy chvíľu vo vode, až potom ju nahodím. Tu mám. Mám. Vidíte? Po chvíli a je tam niečo. Ako ťaha. To nie je možné. No len to začiatok sezóny býva vždy taký ľahší, by som povedal. No čo, idem skúsiť seknúť. Idem skúsiť seknúť. No zachytené. A mám. A už tam nie je nič. No. Škoda. Nevidno na nej zúbky. Môžem mu tam hodiť znova. Podstata chytania zubáčov na špičku je v tom, že jak vám ťukne, musíte byť hneď k dispozícii, musíte hneď povoliť. Pokiaľ nepovolíte, necháte ho ísť cez cievku, tak vám väčšinou pustí. Povolím, nechám maximálne minútu, a to keď mám proste väčšiu rybku, tak nechám minútu, keď mám menšiu rybku, niekedy sekám po 10-20 sekundách. Mám jedno háčik, ktorý sa dá ľahko vyťahnuť, takže nemám nejaký pocit, že by som, kebyže ich zabíjam a tak, tak nepoviem nič. V 99% pekne pustím naspäť, majú to plítko chytené. No niečo poťahuje. A to bude tá belička. Či? Iba rybka poťahuje. Čakám, že za chvíľu vezme. Dámy a páni, isto tam niečo je. Počkám asi minútu a idem to zaseknúť. Dúfam, že zubač. Si to ťahnuť pomedzi, ako ťaha. Skúsim seknúť. Mám.
Mám, vypadá to na zubáča. Zubáča. A nie malého. Je to tam, je to tam, je to tam. Zubač. Pekný, na jedenie. Však to, je mi ho ľúto. Je mi ťa moc ľúto, kamoš. Doma by ma zabili, kebyže ťa pustím. Ako ešte mi môže vypnúť? Môže sa stať káde, čo? Je tam. Je tam, je tam, je tam, je tam. Není tučný. Myslím, že tak 58, ako nič. Dávam mu šance, že môže ujsť. Dáme pani, to je zubáč. Zubáč je ako svinka. A mi ho je ľúto. Nie, nejdem ho púšťať. Viem, ako to je. Pustím a potom už nechytím. Päťdesiat sedmička, 56. Tam znovu nahodiť. Dneska mám mesiarský deň. Šubo tam. Zubača mi ľúto, zabil som ho. Nech sa netrapí zbytočne. Idem si ho dať do vaku a do vody. A mám ho aj zapísaného, takže všetko, jak má byť. Našťastie mám nad sebou dáždník. Že chvíľu fajn a potom to bude na mňa stekať. Počasie už moc nevychádza, možno sa posuniem na jedno miesto, kde budem môcť mať bližšie auto. Začína fučať. Nakoniec som dal obidve na filetu, myslím si, že ten samozasek bude istejší. No, už je po daždi. Vypadá to tak, že teraz tu zubače nie sú ovec. Tak jedného zubača mám, spokojnosť a zase na budúce vybehneme, asi na váh pôjdem. Tak ako vždy, na váh, jedine na váh, ja môžem, ja jedine na váh, ja tu mám iba váh, čo ide, kde inde budem chytať, na stojaku, čo som nejaký teplý, už na stojaku ja nechytám. No, takže som na tečúcej vode, na váhu a chcem si nachytať zase beličky na zubača. Podľa mňa najlepšia rybka na zubača je belica, takže Adam tu dneska budú nejaké. No a belice, takzvané zubačovky, si idem nachytať na kostiaky. Maličký háčik. Dám dvoch kostiakov. Dosť nám fúka. Nahodím. Á, škoda. Ešte vodu. Naberem si vodu do kybľa. Mám. Na zubača ani lepšia nemôže byť. Špinavé ruky z toho Method Mixu. Takže zase jedného, dvoch kostiakov. Oni sa musia hýbať už potom, keď sú také zdochnuté, vyťahané, tak väčšinou na to už nevezme.
Je tam ďalšia. S nej ide aj hovno. A to už je o niečo väčšia, čo vôbec nevadí, keďže chcem chytiť čo najväčšieho zubača dneska. Ináč Oakley je belička po česky. Mám ďalšiu. Počúvajte, mám ich 9 chytených a povedal som si, že ešte 10 a idem. A 15 minút ani ťuk. Po asi pol hodine mám 10. Vidíte, že intro vždy také jednoduché. 10 mi bohato stačí a idem sa posunúť o kúsok nižšie. Mám spotený zase. Cez deň by som chcel chytať tieni a potom možno skúsim chvíľu po tme. Nás odmení, sa posuniem o niekoľko miest nižšie. Toto bude moje miesto. Divočina, kľud. Tak, potom ma vymením vodu. Idem chytať jednoducho ako vždy. Montáže ste už videli. Fluorocarbon 30, kmeňový vlasec 32, omolko, obratlík, háčik. Na tom není čo ukazovať. Jau, ovad. Ovad hnusný. Jau, ty svinia, znova. Jau, to je ch***ot. Ja sa nebojím, hej, ale toto svinia hnusná ma tu poštípala. Podberak na hlavatky. Má už niečo za sebou vyťahaný, chudák. Takže, ako vždy. Zo spodu cez nos. Cez papuľku. Cez nos. Môžem mu nahodiť. Nechám ho chvíľu vo vode. Zatiaľ si zapnem. Nechám ho chvíľu vo vode. Zatiaľ si zapnem foťak. Na tomto mieste budem nahádzovať výnimočne o čo si ďalej ako bežne. Kvôli tomu, že blízko je pličina. Asi takto nejako. Ešte raz, nie som spokojný s náhodom. Nie som spokojný s náhodom. Ideálne, keď vidíte, ako rybka a olovo osobitne dopadnú. Ešte musím vymeniť vodu. Čo tam je? Asi po 15 minútach na veľkú belicu, jednu z tých najväčších, čo tu mám. Ja musím počkať aspoň minútu, kvôli tomu, že mám jedno háčik za papuľku. Nech si ju otočí, nech môžem vôbec zaseknúť. Jasné, ak tam je 90 šťuka, tak ju má otočenú hneď. Takže, ak tam ešte je a ak stojí za to, myslím, že už musím mať otočenú. A nič tam není. Tým, že je silná a veľká, dokázala ťahať cez cievku. Takže nič. Nič. A hodíme znova. Čo zase? Ja som videl iba na špičke, že potiahlo. Potom chvíľu ťahalo a bola to iba tá belica. Šťuka žere od hlavy a zubač niekedy od hlavy, niekedy od chvosta. Je to veľmi individuálne u zubačoch. Aj kvôli tomu sa tak ťažko chytajú. Neviem chytiť ani jednu. Myslím, že on je šikovnejší ako ja. Tak tu vezme ju od spodu a potom si ju otočí. A potom si ju otočí a začne ju pomaličky dávať do seba. Kebyže ho seknem vtedy, keď ju chytí iba zo spodu za bok, tak ho nemám šancu zaseknúť, keďže ja mám háčik za papuľku. Ona nemôže takto ťahať. Neviem, či tam je zuba, či to tá belica tak ťahá. Asi iba rybka ťahá. Každopádne, keď takto bojuje, je šanca, že niečo na ňu vezme.
hodím mu naspäť. A snáď ju aj niečo chytí. Ona dúfa, že nie, ja dúfam, že áno. Po hodine a pol som nič nemal, jedine tie beličky mi poťahujú. Proste všetko je fajn, len zubáči tu zatiaľ nie sú. Možno sú tu a nie sú aktívne. Cez brzdu potiahlo, počul som, že cievka sa točí, že puka. Dámy a páni, isto niečo mám, isto. Pustili vodu a zvýšil sa tok vody, tak sa zvýšila asi aj aktivita. Idem seknúť. Čo je? Čo k tomu to nechápem. Zodraté mi o niečo roztrhol silon. Jaj, toto naštve. Akurát veci už mám ponosené, takže idem chytať na iné miesto. A neviem, či tu niečo je. Ohla sa špička. Neviem. A, seknem to. Mám. Jo. Zubač. Yes, je tam. Není veľký. Šup, háčik von a idem ho pustiť, nejdem otočiť na foťaku. Tak to ťa hodím, kamoš. Dík. No a neviem, či to mám ostať, každopádne všetky veci mám ponosené už nižšie, tak idem nižšie, ale je tam. Jednu udicu dám na filetu a jednu budem chytať naživu. No, som sa vykydol. Nie. Mobil mám na stoličke, dúfam. Som chcel stúpiť a nebolo to pevné teda. Sedím na novom mieste, ľavú udicu mám na filetu hodenú, pravá udica je na živú rybku, uvidíme, čo bude lepšie. Keď pustili vodu, vôbec nie je jednoduché chytanie. Zaujímavé, že každý večer tiahnu malé rybky proti prúdu. Mám ich natočím, ak ich bude vidno ešte. Zase idú. Počúvajte, idem vyťahovať udice, baliť. A v tom jazda na ľavú udicu.
na filetu jazda. A je tam zubáč C70, isto. Jo. No, idem ho hneď pustiť. Není tučný. Každopádne vidíte, aký je veľký. Tak asi tie väčšie idú v noci. Ja som ich tu nikdy nevedel chytať. A dneska som ostal do 11. A je tam, no počkám ešte do 12. No. Koľko má fešak? Ešte chvíľu daj, idem ťa pustiť. Takže... No... 70, 70-ka. 70-ka, je to tam. Chytám ešte, nechcem si svietiť do vody. Tu sa k vode nedostane, musím ísť na moje miesto. Čau, kamo. Je to tam, konečne 70-ka od nás z váhu. Každopádne chytám úplne blízko pod nohami, však ste videli, kde nahádzujem. Uvidíme, či pôjdu po tme ešte ďalšie. Uj, na veľkého zubača. Ktorá chce ísť? Dajme tomu, že dáme túto. Dneska sa cítim aj na šťuku. Neviem kvôli čomu. Asi tým, že mám väčšie beličky nachytané. Tak dneska si myslím, že možno by sme mohli chytiť aj šťuku. Skúsim dať na filetu jednu udicu. Ju napichnem ako vždy. Ešte ju nadipujem. Pýtali ste sa ma na to, kde hľadám zubače, ako ich hľadať, kde ich hľadať, kedy ich hľadať, kedy ich chytať a podobne. Podľa mňa sú dve zásadné veci, že či chytám na stojatej vode, alebo na tečúcej vode. Ide o to, že na tečúcej vode je tá voda okysličená, dá sa povedať vždy. Čiže zubač je aktívny aj cez deň. Kdežto na stojatých vodách, väčšinové zubač aktívnejší v noci. Čo sa týka tečúcich vod, tak najdôležitejšie miesta na zubača sú podľa mňa tie, kde je pevné dno, voda sa tam točí, čiže ten zubač si tam môže aj odpočinúť a tým, že sa tam voda točí, tak je aj dosť okysličená. Na stojatých vodách takisto vyhľadáva pevné dno, vždy pevné dno, bahno zubač neznáša. Pokiaľ je tam nejaký vtok, nejaký potok alebo niečo do vody, je to ideálne miesto kvôli tomu, že tá voda je tam okysličenejšia ako všade inde. Dneska už tretie miesto, mám toho aj dosť, poviem vám. Neviem, kde sú zubače vôbec, ani nevidno nejakú aktivitu, ani som nemal som dneska ani ťuk. Mám niečo, isto. No, to bol taký kopanec na veľkú belicu, na najväčšiu, čo tu mám. Už ťahá, vidíte? Seknem a uvidíme, čo to bolo zač. Nič. A je nejaká dobitá. Jeden malý zub je na nej. Podľa mňa asi maličký zubač. Pohryzená je a nič veľké to nebolo podľa mňa. Voda ťahá dosť. Tým, že kolísala každú chvíľu, tak kvôli tomu zubáče vôbec nejdu. Dneska sa pokúsim chytiť zubáča znovu. Ty sa tak vždy tu navsunieš, keď natáčam, že? Medzi udicu a sú tu háčiky. Liečba šokom. Kde si? Hejzo, kde si? Kde si? Dám sa odtiaľto. Lovíme SK. Vidličky.
napnuté v kuse, keď dopadne, napnuté, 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 je na dne, môžem si dotiahnuť. Kvôli tomu, že kebyže nemám napnuté, tak môže sa stať, že rybka ostane na hladine a mám tam veľký odstup od olova. Nechce niekto kúpiť udicu? Podľa mňa táto udica stúpa na hodnote. Predná ide lepšie ako zadná. Bajdruner ide na hovno. Dneska po 2 hodinách ani ťuk. Sedím, čakám sa. Aj tam, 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 na chvíľa tu. Mám, mám, mám. Aha, vidíte? A to není zubač, čo to je? Tak toto vôbec neviem, čo to je. Jalec? Jalec! To už je jalec ako svet. Na filetu. Dámy a páni, na filetu jalec. Oh, už sa mi vypol háčik. Vypol sa mu háčik, videli ste ho? Nevadí. Chcel som ho natočiť aj na foťaku. Isto mal C60. Znovu napichnúť. Na filetu. 10 cm musí mať. Dajte na to bacha. Idem mu tam nahodiť. Hlavne, že mám dva podberáky a nemal som k dispozícii ani jeden. Ja len si šiel svoje. Musel som ho rukou vyťahovať. Odopol sa, stáva sa. Nevadí, chytám ďalej. Posúvam sa o jedno miesto vyššie. Kvôli tomu, že zase ťahá inak voda. Som zvedavý, či pôjdu po tme. Diviaky kvikali za mnou, tak som sa zľakol, som utekal sa schovať na také jedno miesto. Dúfam, že už tam nie sú, idem sa za chvíľu pobaliť a nechytil som nič. No. Na budúce zase.